Motor v chode, 3 liter, 24 ventil, Mitsubishi Pajero. Ide von, lebo pôvodne tu bol 3,5 liter, nejaký dobrák, Sunderland, 3 liter. Motor ide hladko, neklepe. Ukázané je čidlo voľnobehu, tzv. Potenciometer, ktoré v studenom motore nedrží voľnobeh. Pozrieme sa na výfuk. Studený motor, čistá pára, vonku -6. Počuť pravidelný chod. Dneska sa ide skompletovať 3,5 liter a vymeniť za tento motor. Nikde motor netečie, žiadny olej s ním nejde. Pozrieme sa zo spodu. Všetko tam je suché, malo byť. Toto video bude slúžiť potenciálnemu kupujúcemu ako dôkaz toho, že motor je v poriadku. Je to typ motora, alebo kód motora je 6G72. Nájdete ho v tejto časti bloku motora. Takže všetko malo byť OK, motor ťahá, želiak sa tam